Zveme vás na výstavní projekt Belvedere na Hluboké Let It Grow Again, který probíhá v Alšově Jihočeské galerii od 9. června do 10. listopadu 2024. Výstavní projekt Belvedere na Hluboké Let It Grow Again navazuje na vídeňskou výstavu s názvem Grow, která proběhla na sklonku roku 2022 ve Vídni v muzeu Belvedere. Jejím kurátorem byl Miroslav Halák, se kterým jsem se následně sešel a projednával jsem s ním nějakou možnost spolupráce naší instituce s ním, potažmo na pokračování projektu Grow. Následovalo velmi zajímavé jednání přímo s vedením Belvederu, kde jsme si nastínili možnosti, ale zároveň jsme si stanovili podmínky a finále bylo, že Belvedere souhlasil s touto skvělou spoluprací. Od té doby pracujeme na projektu Let It Grow Again. Gros celého projektu je samozřejmě sbírka Alšovy Jihočeské galerie a Belvederu. A k tomu se přiřazují díla ze soukromého sektoru, z mnoha zahraničních, ale i českých státních institucí či krajských. Myslím si, že tenhle projekt nemá v Česku momentálně obdoby a bude patřit k těm nejúspěšnějším. Hypotézou výstavy Let It Grow Again je ten základný problém, či je možné tak rozsiahlý motív dejín umenia, akým je strom, uchopiť v nejakom kompaktnom, výstavnom a výskumnom formáte. Jednou z odpovedí a variácií tejto odpovede by mohli byť tu predložené 3 modely, v ktorých strom v dejinách nielen umenia, ale kultúry vôbec vystupuje. Spomeňme si na biblický motív stromu poznania dobra a zla. Tento strom nie je konkrétnym druhom, konkrétnou rastlinou v prírode. Je komunikátorom medzi ľudským a božským, medzi prirodzeným a nadprirodzeným. Tento komunikátor sa objavuje nielen v židovsko-kresťanskej tradícii, ale aj v antických mýtoch, ale aj v iných kultúrach naprieč zemou. Ďalej, ten strom samozrejme neplní len túto funkciu akéhosi média medzi božskými a démonickými živlami a medzi ľuďmi. Je tu aj inšpiratívna forma, ktorá napríklad v krajinomaľbe prezentuje strom ako zásadný estetický bod, na ktorý sa umelci a umelkyne veľmi radi vzťahujú, pretože ich inšpiruje nie len k realistickým zobrazeniam, ale skrz prelínanie vertikál a horizontál speje až k abstraktným formám a bezpredmetnej maľbe. Ak si položíme otázku, je možné, že strom vystupuje v dejinách umenia iba v týchto dvoch kategóriách, tou odpoveďou je, že tak ako strom rastie, tak ako je dynamickým znakom našej vizuálnej komunikácie, tak samozrejme dochádza aj k ich prelínaniu. Toto prelínanie vidíme najlepšie na ekologických témach. Tieto témy sú samozrejme sociálno-kritické, majú samozrejme aj istý politický nádych a prezentujú strom nielen ako záchrancu, ktorý samozrejme má isté nadprirodzené vlastnosti, ale vychádza z ich prirodzených funkcií čističov ovzdušia, akéhosi filtra. Toto by bola 3. kapitola a ja verím tomu, že diváčky a diváci, návštevníci tejto výstavy po zhliadnutí nielen týchto 3 priestorov, ale aj veľkej jazdiarne za mnou, aj oranžerie, pretože celá výstava sa rozprestiera na celej ploche Alšovej Jihočeskej galérie, budú mať o čosi iný pohľad, komplexnejší pohľad na stromy, ktoré nás obklopujú nielen v prírode, ale počas celých kultúrnych dejín. Nedílnou součástí celého výstavního projektu Belvedere na Hluboké Let It Grow Again jsou samozřejmě doprovodné programy. Ať už to budou komentované prohlídky, přednášky nebo workshopy, vždy v nich budou rezonovat témata, která se dotýkají nejenom výtvarného umění, ale i našeho života. Klimatická krize, udržitelnost, environmentalistika a mnoho dalších. Na závěr celého výstavního projektu jsme si připravili i velmi zajímavou platformu diskuzního fóra, kde bychom chtěli odprezentovat velké množství názorů
ať už od konzervativní části až po tu nejradikálnější. Ako uchopiť tak komplexnú tému, aby zároveň bola prístupná a divácky zaujímavá? V 3 sálach, v 3 ochodzových priestoroch okolo Veľkej jazdiarne bolo výzvou, ako tie 3 kapitoly aj architektonicky začleniť do blokov. Príkladom je, ako oddeliť prvý sál biblickými, akýmisi náboženskými motívmi od antických mýtov, od mytológií. A tieto výzvy sme opäť nechceli len nejak plakatívne deliť jednoduchými priečkami, ale zároveň upozorniť na tú dynamiku, ktorá je permanentne prítomná v znaku stromu, ktorý sa permanentne vyvíja, rastie, čo je samozrejme programovo obsiahnuté v názve výstavy, aj v tom Let It Grow Again a aj v tej prvotnej Grow Belvedere. A tento raz sme sa pokúsili prezentovať nie radikálnymi architektonickými prvkami, pretože tie by zase mohli odpútavať pozornosť od samotnej témy, od samotného motívu. A toto sme nechceli. My sme nechceli jednak ani nejakými menami, ktoré by zastrešili celú výstavu, a jednak ani nejakými jednoznačnými architektonickými highlightmi zatieniť ten význam konkrétnej témy, a tým je strom. A preto tá architektúra niekedy sa zdá byť v úzadí, ale na druhej strane plní veľmi dôležitú funkciu, pretože vytvára aj akúsi dramatickosť v priebehu, ako prechádzame, a uvidíte, že steny v takých minimalistických detailoch sa to objavuje, že steny často nie sú rovné, ale sú zakrivené. Vždy pracujeme s nejakými optickými pomôckami dobrých osí, kedy tie pohľady prechádzajú naprieč výstavnou sieňou a upozorňujú nás na motívy, ktoré sa ale v tom danom pohľade opakujú, variujú, prezentujú sa v širšej škále. To uvidíte napríklad v prvej kapitole, kedy po obídení vstupného umeleckého diela sa vám rozprestrú nielen 2 časti prvej kapitoly, ale zároveň aj priehľady a možné spojenice tematické v tejto prvej kapitole. V druhej kapitole, kde samo o sebe statický princíp stĺpu je tak dominantný, že prezentuje strom ako inšpiráciu aj pre architektúru, sme nechali tú architektúru menej čistú, úplne v úzadí, s tým, že samotný priestor druhého sálu ukazuje tento architektonický statický prvok ako inšpiráciu stromom. Následne v 3. kapitole ide o túto dynamiku, ktorá je prezentovaná ekologickými témami. Tieto priehľady by mali byť čo najširšie, aby prezentovali to široké spektrum rôznych aj spoločenských, problematických tém, v ktorých strom figuruje. Poslednou výzvou bola jazdiareň. Jazdiareň má monumentálne rozmery. Mnoho umelkyň a umelcov sa s takýmito rozmermi len nerado vysporadujú. Bolo preto výzvou, ako vyplniť objem tohto monumentálneho sálu, a pristúpili sme na 2 inštalácie, ktoré jednak pracujú s samotným objemom tohto sálu, ale ho aj veľmi rytmicky a samozrejme prislúchajúc danej téme ozvláštňujú. Verím tomu, že návštevníci a návštevníčky výstavy Let It Grow Again budú mať aj z architektonického riešenia tejto výstavy zážitok. Výstavní projekt Belvedere na Hluboké Let It Grow Again by nikdy nevznikl bez podpory mnoha partnerů. Tímto bych chtěl poděkovat všem, kteří poskytli záštitu: Evě Pavlové, manželce prezidenta České republiky, Martinu Kubovi, hejtmanovi Jihočeského kraje, rakouskému velvyslanectví v Praze, Ministerstvu kultury České republiky, Rakouskému kulturnímu fóru a v neposlední řadě také hlavnímu partnerovi celého výstavního projektu skupině ČES. Zámecká jízdárna je pro návštěvníky přístupná denně od 9 do 6 hodin. Základní vstupné je 225 korun, snížené za 180 a rodinná vstupenka potom za 500. Návštěvníci navíc budou mít možnost zakoupit vstupenky v předprodeji, a to přes GoOut.cz.
Tento předprodej bude spuštěn společně s Microsite, která vznikla přímo pro výstavní projekt Belvedere na Hluboké Let It Grow Again. Těšíme se na vaši návštěvu. Pojďte s námi růst.